V Zborove pri Bardejove vyrastie lipová aleja. Stromy tam teraz vysádzajú. Nejde pritom o novinku. V minulosti ich vysadil rod Rákociovcov, ktorému patrilo Makovické panstvo. 100 lip však pred 60 rokmi vyrezali. Lipovú aleju mali v obci vyše 300 rokov. Lipy dal vysadiť rod Rákociovcov, ktorým patrilo celé tzv. Makovické panstvo. Zrezali ich potom, ako jedna z nich spadla na rodinný dom. Bývala som na ulici, hneď tu pri tých lipách. No a na čo si ja najviac spomínam, boli tu také krásne červené chrobačiky. Bola som ešte veľmi malé dieťa. Tu bola aleja po tejto celej ulici. To boli také obrovské lipy a niektoré boli už aj butľavé. Maďarskí botanici v 30. rokoch zistili, že to nie sú len hociaké lipy, ale sú to krížené, šľachtené lipy. Konkrétne je to taký trojkríženec z lipy malolistej, veľkolistej a striebornej. Obec ich môže opäť vysádzať vďaka tomu, že získala štepy pôvodných líp. Chvála Bohu, predtým, ako sa dali vyrezať tie lipy, tak ich naštepili. Sú geneticky vlastne identické s tými lipami, ktoré boli vyrezané. V Zborove si históriu pripomínajú aj expozíciou dejiny Makovického panstva. Spomínané panstvo bolo jedným z najväčších a najstarších v rámci Úhorska. Výstavu mohli otvoriť aj preto, že vďaka eurofondom opravili pred 2 rokmi Šerédyho kaštieľ. Náš zborovský kaštieľ chátra od roku 69 alebo v dezolátnom stave. Tak vďaka Šarišskému múzeu tu máme niekoľko stoviek zbierkových predmetov z rôznych oblastí. Jedna z najvzácnejších vecí minimálne pre tento región a takým silným ťahúňom je tzv. Zrkadlo Heleny z Rínskej. Špecifikom sú aj tieto sklenené mince, ktorými sa vyplácala mzda na Makovickom panstve. Bežne v múzeu máte možnosť vidieť medené, strieborné mince, u nás máte mince sklenené. Zatiaľ majú výstavu otvorenú počas víkendov. V lete ju chce obec návštevníkom sprístupniť častejšie. Robert Latta, Slovenská televízia.